Ako to asi urobili? Neuveríš, ale celá táto krásna manipulácia, ktorá ti umožní postarať sa o tvojho psa bez kriku a boja, má pôvod v jednoduchej hre a to je nose-touch. Manipuláciu v kľude a kopu srandy, ktorú si užiješ v tréningu, môžeš zvládnuť aj ty pomocou ďalšieho jednoduchého návodu, ktorý som pre teba nahrala. Chcela by som ťa poprosiť, ak sa ti video páči, daj like alebo odber. Link na návod nájdeš v bio. Ak by si s nami chcel zacvičiť trochu viac, pripravili sme pre teba spolu z terapie tlapkami adventnú výzvu, kde vám počas 24 dní predstavíme 24 spôsobov, ako zlepšiť psychické a fyzické zdravie svojho psíka. Bavte sa!